civilizácia. Strašlivé slovo. V dedinách i mestách ľudia zamreli strachom. Mužov brali na front, ženám a deťom zostali ťažké práce na hospodárstve i utrpenie, ktoré prinášala vojna so sebou aj do zázemia. Hrozný čas lúčenia, slzy i neutíchajúci plač, smútok. Vlak za vlakom smeroval z Oravy do trenčianskych kasární a odtiaľ na front do Haliče. Rakúsko-Uhorsko si chcelo podrobiť Rusko, Nemecko zas útočilo na západe. Najstrašlivejšia vojna do tých čias začala. Naokolo ticho. Chlapi ležia v zákopoch. Nik, nič. Niektorí pozerajú hore na oblohu. Mraky sa náhlia kdesi na západ. Aj ich myšlienky letia tým smerom. Tam, kde si ďaleko, sú ich domovy. Občas sa niektorý pohne, obráti sa na bok a zasticho. Z ničoho nič zasviští granát. Preletí ponad a dopadne z rámusom kdesi vzadu. Ktorý si vytiahne hodinky, ešte nie je čas, zašepce. Asi sa zastreľujú, pridávali sa do rozhovoru ďalší. Aby ich skántrilo, nedajú pokoj ani v nedelu. Vojna neuznáva nedelu ani iný sviatok. Ako by to vyzeralo, keby sa v nedelu všetko na frontoch zastavilo? Máš ty problém. A čo by sa stalo, keby sa aspoň v nedelu prejavila akási úcta k životu? Ozval sa učiteľ. Chlapi, dajte pokoj s takými rečami. Už iné vás ani netrápi? Vzduchom opäť zasvišťalo a o kúsok vzadu treslo. To už je bližšie. Smrad jeden, keby ho porantalo, baruka keby mu odpadla, nahnevane kápral. Nestačili dokončiť rozhovor, vzduchom zasvišťalo a hneď aj treslo. Naokolo kúdol prachu. Do zákopu dopadli kusy vytrhnutej zeme a kusy šrapnelov. V tej chvíli sa ozval nárek viacerých chlapov. Na bodáky, skríkol kapitán. Chlapi povyskakovali na rovné nohy. Na chvíľu nastalo hrobové ticho. Tváre bledé, z očí zmizne lesk. Nikto sa ani nepohne. Plný strachu pozerajú jeden na druhého. Prežehnávajú sa. Ich mysle zachvátil strach. Trvalo to len niekoľko sekúnd. Driapu sa zo zákopov. Zrazu je všetko ináč. V očiach sa zjavil lesk, ako vlkom, čo zacítia korisť. Tváre očervenejú, naokolo sa rozľahne krik. Začal útok. Kto prežije a kto zomrie? Nevinní zabíjajú nevinných. Šťastlivý vec je ten, ktorého len raní a dostane sa do lazaretu. Mešťanská škola. Aká pícha to bola, keď Blažej Bula vypracoval projekt na jej stavbu. Prišla vojna. Vravu študentov nahradilo stenanie, bolestné vzdychy, blúznenie v horúčke alebo aj mlčanlivá rezignácia. Úsmevy študentov vystriedali schudnuté, ovisnuté tváre trpiacich vojakov. Vojenská nemocnica bola v Dolnom Kubíne zriadená hneď po vzniku Prvej svetovej vojny. Dolný Kubín bol župným mestom a bezprostredným zázemím Haličského frontu. Oravskou železnicou začali premávať sanitné vlaky s ranenými a nemocnými vojakmi. Nemocnicu v Dolnom Kubíne zriadil spolok Červeného kríža, ktorého podpredsedníčkou bola manželka Pavla Orsága Hviezdoslava. Hlavný podiel na realizovaní myšlienky mal lekár Ladislav Nádaši Jége. Od začiatku až do jej likvidácie na konci vojny stál na čele nemocnice ako jej hlavný lekár. Nemocnica nebola veľká. 30 postelí umiestnených v troch miestnostiach polgárky, teda štátnej mešťanskej školy. Každá vojna raz skončí. Aj táto, čo zachvátila celý svet, sa v 5. roku svojho trvania chýlila ku koncu. Pre vojnových štváčov sa nevyvíjala tak, ako si to predstavovali. Ľud chcel mier a národy slobodu. Aj slovenský národ si želal slobodný život, bez utláčania a prenasledovania. Túžil mať slovenské školy, slovenské úrady a bez strachu používať slovenský jazyk.
Rakúsko-Uhorsko kapitulovalo. 28. októbra 1918 vydal Národný výbor v Prahe vyhlásenie o vzniku samostatného československého štátu. 30. októbra sa v turčianskom Svetom Martine konalo veľké zhromaždenie, na ktorom sa jeho účastníci prihlásili k sebaurčovaciemu právu národov a ustanovili Národnú radu ako jedinú predstaviteľku oprávnenú vystupovať v mene slovenského národa. Účastníkom tohto veľkého diania bol z Oravy aj riaditeľ Tatrabanky v Dolnom Kubíne Aurel Stick. Som riaditeľom tunajšej Tatrabanky. Za vojny ma pre moje názory aj vyšetrovali. Vraj ma štátna moc zaevidovala do svojich zoznamov veľmi nebezpečných ľudí. Aj s našim slavným básnikom, Pavlom Orságom Hviezdoslavom a ešte so Štefanom Hojom, Florianom Hrkeľom a Ivanom Pivkom sme vraj mali byť uväznení, aby sme nemohli nič proti vlasti organizovať. Dozvedeli sme sa to len náhodou, keď sa ktosi zo župného úradu preriekol. Nuž, ale Uhorsko nebolo našou vlasťou, žili sme. Ale nič sme nemohli robiť, čo by nášmu ubitému národu pomohlo. A nielen slovensky rozprávať. Deti nemohli do slovenských škôl chodiť, lebo takých nebolo. Všetkých zakázali. Toho 30. októbra 1918 som išiel do turčianskeho svätého Martina na poradu, ktorú organizovala Slovenská národná strana. Hrozná vojna končila. Vedel som, že nadchádza veľké dianie, keď aj Slováci budú o sebe rozhodovať. Z pamätnej porady Martinskej sme sa s Jánom Vojtašákom, pánom farárom vo Veličnej, vracali domov plný dojmov. Nevedeli sme presne, čo v tej pohnutej dobe robiť. Začali sme teda konať, čo sme považovali za správne a dôležité. 2. novembra neskoro večer sme sa dohodli, že 3. v nedeľu popoludní zvoláme zhromaždenie ľudu, na ktorom mu oznámime a prečítame deklaráciu slovenského národa. Pripravené látky, od dávna schované v truhlách, sa vytiahli. Šili zástavy bielo-modro-červenej farby spasenia a včas ráno už viali na viacerých kubínskych domoch. Ja som išiel po dedinách tíšiť rozbúrených ľudí. Bolo všelijako. Ľudia vyhladovaní, gniavení dlhotrvajúcou vojnou a rozľutostení nad stratami svojich blízkych si chceli vylievať hnev na notároch i krčmároch. Doba to bola pohnutá. Naša statná mládež sa tiež rozišla po blízkych dedinách, aby oznámila, že sa bude konať veľké zhromaždenie. Už v obedňajších hodinách boli v meste stovky ľudí. Chceli sme rečniť z okna stoličného domu. Pán župan nám to nedovolil. Zariadili sme si preto svoje pódium, z ktorého som veľký dav ľudí privítal a prezradil, z akého dôvodu sme sa zišli. Potom vystúpil jasenovský pán farár Andrej Devečka a prečítal deklaráciu slovenského národa. Vo svojej krásnej reči rozprával o slobodnom slovenskom národe, ktorý ide konečne zhodiť zo svojich pliec nesmierne ťažké jarmo neslobody. S obnaženými hlavami sme spievali: Slováci, ešte naša slovenská reč žije, dokiaľ naše verné srdce za náš národ bije. Žije, žije tu slovenský, bude žiť na veky. Hrobná peklo magne vaše proti nám susedky. Po ňom rečnil ešte náš znamenitý Jan Dieška, starší mešťan. Po jeho reči sme zaspievali Na Tatrov sa blízka a celý zástup sa pod našimi zástavami pol hore a dolu mestom. Stále spievajúc a kričia na zdravie tých, ktorí nám našu slobodu vymáhali a vymohli. Pred domom nášho miláčika Hviezdoslava sprievod zastal. Okno sa otvorilo a v ňom zjavil sa nám on. Roztúžený, rozochvený, radosťou prehovoril k nám iskernú, oduševnenú reč. V pondelok, 4. novembra okolo 11. hodiny, kde sa vzalo, tu sa vzalo, tiahlo mestom asi 100 mužov počítajúce vojsko so spevom bez zbraní.
Domnievali sme sa, že je to radosne naladený zástup pod zástavami vojakov, vracajúcich sa domov. Zo zvedavosti som išiel k nim. Dozvedel som sa, že títo statní junáci prišli do mesta z Dubovej, Jasenovej, Malatinej, Vyšného Kubina a iných susedných obcí, aby odzbrojili žandarmériu, lebo vraj, keď je sloboda, nemožno nám trpieť nejakej vojenskej sily, ak nie je naša. Bez zbrane odzbrojovať niekoho je nebezpečná vec. Kým sa bezbranné vojsko radilo, zašiel som ja vyjednávať s žandármi v nádeji, že sa mi podarí situáciu vyriešiť bez prelievania krvi. Žandarméria sa však zdať nechcela, cítiac svoju prevahu, veď mali pušky, manlicherky. Brána bola zatvorená, naši vojaci presekli telefónne drôty, no počas dlhavého vyjednávania ani nezbadali, ako prišli ďalší šiesti žandári, dovtedy schovaní kdesi v meste. Obišli zástup bezbranného vojska i ľudí a zastali nad priekopou pri ceste. Ich veliteľ im z okna nariadil nabiť pušky. Manlicherky zaškrkali a veru v momente sa mohli desiatky ľudí váľať v krvi. Ale sokolíci naši boli rýchlejší než strela. Skočili cez priekopu, schytili pušky a skôr než by mohli vystreliť, boli žandári odzbrojení. Vzdali sa aj ostatní v kasárni. Odobraté im boli zbrane aj munícia. Podobne sa stalo aj s finančnou strážou. Ozbrojení 23 puškami, šabliami a bajonetmi išli naši vojaci pre stoličný dom, aby naň vyvesili národnú zástavu. Dolnokubínske dievčatá šili slovenské zástavy. Jednu sa rozhodli darovať Pavlovi Orságovi Hviezdoslavovi. Odovzdali mu ju na verande jeho domu. Hviezdoslav boskal lém zástavy a prihovoril sa. Chráňte si, deti moje, symbol národa, nedajte ju pošliapať nikomu. Zapamätajte si, tá biela úber pravdy hlása pokoj, čistotu srdca a konania, taký má byť váš život. Modrá farba je farba ocele, z ktorej sa vyrábajú zbrane, ale aj nástroje potrebné pre život nášho ľudu. Je farba pevnosti a sily. Červená je farbou lásky, ktorú máte všade šíriť, ale i farbou krvi, ktorú by ste vyliali, keby šlo o bytie a nebytie národa. Zástava je symbolom národnej zvrchovanosti, nedajte ju nikým zanobiť. 9. decembra 1918 vládla v Dolnom Kubíne sviatočná nálada. Na domoch viali slovenské zástavy. Do mesta prišlo prvé československé vojsko. Boli to vojaci 91. československého pešieho pluku. Na železničnej stanici vojakov privítal spevokol z Leštín, ktorý viedol miestny evanjelický farár. V samotnom meste ho vítali členovia Oravskej národnej rady a zástupy občanov. Uvítací príhovor predniesol Aurel Stick. Po zaspievaní piesne Hej Slováci sa sprievod s horiacimi fakľami v rukách pohol mestom. Vojaci boli najskôr ubytovaní v školách. Začalo sa aj s prípravami a aj so samotnou výstavbou drevených barakov. Oravská národná rada sa už na prvých sedeniach zaoberala situáciou v oravskom školstve a vyvíjala snahu, aby aspoň v Dolnom Kubíne bolo zriadené gymnázium. V tejto záležitosti veľmi pomohol profesor Jaroslav Vlček, ktorého s Dolným Kubínom viazali spomienky na mladosť. Žiadosť so zdôvodnením napísal Pavol Samuel Novák. Gymnáziu malo niesť meno Pavla Orsága Hviezdoslava. Úsilie vynaložené v roku 1918 bolo korunované úspechom v roku 1919, keď gymnázium v Dolnom Kubíne začalo svoju činnosť. Situáciu s nedostatkom učiteľov sa darilo čiastočne riešiť príchodom českých učiteľov. Prvé divadelné predstavenie po skončení vojny prišli do Dolného Kubína zahrať ochotníci z Veličnej dňa 24.11.1918. 28. október 1918 sa zapísal medzi najvýznamnejšie dni v našej histórii. V školách sa začalo vyučovať po slovensky, úradnou rečou sa stala slovenčina. Bol to prvý krok k úplnej samostatnosti Slovenska.